Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Cool Combat. Čaká nás level Hľadané druhy. Vytvor očíslovaný zoznam svetovo najhľadanejších ogrov a priateľov. Pridaj štvrtého najnebezpečnejšieho nepriateľa. Pridaj ďalší a dva tak pre priateľov. Pridal ďalšiu značku OL s aspoň tromi li. Usporadný zoznam, ordered list, automaticky pridáva pred prvky zoznamu číslo. Tak H1 to je najväčší možný nadpis, to máme tu. H2 je podnadpis. OL to je usporadaný zoznam a jeho prvky sú v elementoch li. Takže máme pridať štvrtého nepriateľa. No, štvrtým nepriateľom môže byť vrhač. Vrhač číslo 2017. Pridať ďalší tag pre priateľov. Tak H2, priatelia. Usporiadaný zoznam OL. Koncovú značku si presunieme. Máme mať 3 elementy li. Prvý element bude Kraus. Druhý element bude Jose. Píšem to takto, sú to postavy z detektívok Dominika Dana. No a ešte tretí prvok, tlstý Váňa. Dúfam, že tam má dĺženie. Hotovo. Už vieme meno najväčšej beštie. Je ňou lovec Lao Palko. Končím túto lekciu, kde sme sa venovali usporiadanému zoznamu. Podobne ako pri neusporiadanom zozname sa prvky zoznamu ukladajú do elementov li.